Dobre, ale keď sa na to tak pozerám, či toto je inak dobrá cesta, lebo v Amerike vlastne majú také tie bytové, také tie domy, že dom so 4 bytovými jednotkami a oni hovoria, že kúp si ten dom, v jednej tej bytovej jednotke budeš bývať a budeš sa starať o tých svojich 3 nájomcov, tým pádom máš najväčšiu istotu, že tí nájomcovia sa budú správať slušne, nezničia ti to a zároveň vieš, ktorý z nich, ako keby, ktorých si tam chceš nechať dlhodobo a ktorých sa pokúsiš radšej zbaviť, lebo tomu ubližujú. Čo vlastne to je veľmi podobné, akurát, že nemáš 4 dvere do bytu, do 4 bytov, ale vlastne máš jedny dvere do jedného bytu a potom do 3 izieb, hej. Bola to taká zmenšená verzia, vychádzala z mojich možností. OK, OK. Ale že keď si vezmeš napríklad, že dnes takého človeka, ktorý má 20 000 eur v hotovosti a vie si kúpiť nejaký jednoizbák, ja vždycky hovorím o tom jednoizbáku v Žiline, lebo to je vlastne na pol ceste medzi Bratislavou a Košicami, takže v podstate pokrývam celé Slovensko týmto príkladom, ale teda ja hovorím, že vlastne s 20 000 si vieš kúpiť o jednoizbák na Vočíncoch. A teraz keď si predstavíš, že dneska človek si povie, že OK, kúpim si jednoizbák pre seba, alebo jednoizbák na prenájom, tak si myslí, že je stále lepšie ísť do toho jednoizbáku pre seba a na začiatku a vlastne na začiatku v ňom bývať?